predsedajúca, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. Ja by som krátko možno položil dve otázky, alebo dve základné skutočnosti, ktoré tento nový návrh zákona prináša. Čiastočne boli naznačené aj v úvodnom slove pána ministra. A prvým z nich je nová možnosť alebo úprava možnosti zriaďovacie pôsobnosti knižníc a zakladanie knižníc. Týmto návrhom zákona, myslím, že je to v dôvodovej správe uvedené, sa rozšíruje možnosť zriaďovania knižníc, ak to poviem ľudovo, okrem ústredných orgánov štátnej správy, respektíve samospráv, aj o knižnice, ktoré budú zriaďovať podľa osobitého predpisu iné právnické, alebo teda právnické osoby. A právnická osoba, ako je to definované, myslím, že to je paragraf 3, ak sa nemýlim, môže zriadiť knižnicu aj ako svoj organizačný útvar. S týmto súvisí aj tá druhá otázka, čiže doteraz, ako keby bola pôsobnosť Slovenskej národnej knižnice v systéme knižníc na síce vyhranenom mieste, ale teraz sa bude stávať, a to je tá otázka, Slovenská národná knižnica ako keby metodickým, organizačným, respektíve usmerňujúcim orgánom a do tej miery, že bude pôsobiť ako poradný orgán, respektíve metodický orgán pri zriaďovaní knižníc vedenými aj právnickými osobami. Tá otázka je, že vytvoríme nejakú pyramidálnu štruktúru a Slovenská národná knižnica bude niečo ako pamiatkový úrad, alebo akým presne spôsobom chce Slovenská národná knižnica vstúpiť do toho procesu, ak by teda právnická osoba, čiže z môjho pohľadu SROčka, chcela zriadiť knižnicu ako svoj predmet, podľa mňa v tomto prípade podnikania. Čiže základná a bazálna otázka je, púšťame podnikanie alebo nový predmet do podnikania s knižničnými výpožičkami, ak je to tak, či knižnica, Slovenská národná knižnica je ako strešným orgánom tohoto procesu. A teda druhá otázka s týmto súvisiaca, má ministerstvo, to som sa v dôvodovke nedočítal, informácie o tom, že do tohoto predmetu alebo s predmetom podnikania knižníc, či existujú aj doteraz nejaké známe subjekty, možno osoby, ktoré by chceli podnikať v oblasti knihovníctva, knižničných výpožičiek, koľko ich je a či tento návrh zákona vlastne reaguje na nejakú konkrétnu potrebu, ktorá nastala z praxe, alebo či existoval reálny tlak, že právnické osoby teda budú v tomto sektore môcť pôsobiť. Mal som pripravenú otázku aj na ten možný vývoz. Ja by som chcel, keďže sme, myslím, že aj s kolegyňou Vašariovou ešte za bývalej vlády a následne za už druhej vlády Roberta Fica predkladali návrh zákona, ktorý sa zaoberal práve vývozom, nie priamo k knižničnej, ale vývozom našich kultúrnych muzeálnych artefaktov. Takže ja v tejto miere zámer vítam, i keď s mnohými výhradami, ktoré moja predrečnička hovorila sa možno s otáznikmi, pýtam úplne rovnako, do akej miery
vieme s hodnotami nevyčíselnej hodnoty, alebo teda s našimi knižničnými fondami narábať tak, že sme ochotní, či už pre potreby digitalizácie, alebo spracovania, možno zverejnenia, hovoriť o tom, že tento návrh zákona bude dostatočným garantom toho, aby sa nám nestalo to, tá téma vývozu a ochrany vyvezených artefaktov súvisí, myslím, s českým prípadom, kedy v Českej republike boli artefakty vyvezené, myslím, že do Rakúska, a toto sa otvorilo asi pred 5 rokmi. Ja si myslím, že v mnohých oblastiach ten návrh zákona sa dá privítať, preto si dovolím položiť tieto dve základné otázky a prihováram sa aj za odpoveď na to, čo hovorila moja predrečnička, aby som zbytočne nezdržoval. Ďakujem za pozornosť. Na vystúpenie pána poslanca nie sú faktické poznámky. Teraz dávam možnosť prihlásiť sa do rozpravy ústne. Do rozpravy ústne sa hlási pán poslanec Hlina. Končí možnosť prihlásiť sa do rozpravy ústne. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo.